Tak máme tu ďalší osmecký príklad, kde máme zadanie takéto. Zostrojte trojuholník ABC s pravým uhlom pri vrchole C, ak poznáme stranu B 3,5 cm a stranu C 6 cm. Tak si spravíme náčrt. To bude AB. To C by som si mal narysovať, asi robiť ten náčrt zhruba tak, aby som tu hore mal ten pravý uhol. Čiže tu má byť pravý uhol, toto je bod C. Ešte poznáme stranu B. A poznáme ešte stranu C. Farebne zvýrazniť. Takže poznáme Bčko. Cčko a vieme, že tu je pravý uhol. To je nádherný príklad zase na to, aby sme mohli použiť Thalesovú kružnicu. To znamená, že rozdelíme si úsečku AB na polovicu, zostrojíme polomer, zostrojíme kružnicu, ktorá prechádza bodmi AB, tvoria jej priemer, hej. A vieme, že tento trojuholník musí byť pravouhly práve v tom bode, ktorý leží na tej kružnici. Takže nič zložité, keď použijeme tento trik. Geometria je v podstate veľmi pekná, keď viete ako na to. To hovoríme chalanom vždy a dievčatám, že ozaj treba ísť na to rozumne, snažiť sa a vždy na to prídete, keď budete pri tom rozmýšľať. Tak poďme na to. Takže zoberieme si pravítko. Spravíme si stranu C 6 cm. Dáme to sem treba. 6 cm. Máme AB. Takže poprvé je 6 cm. Nájdeme si stred. Môžete to robiť aj pravítkom, ale viem, že tak by ste to robiť nemali. Treba, keďže je to konštrukcia a rysovanie, tak by ste mali ten stred tej úsečky hľadať týmto spôsobom. Takže poslúchajte, pani učiteľky a pánom učiteľov, aspoň si to vždy zopakujete. Takže tu sme dostali nejaký bod, nazveme ho S. Dobre. Takže po druhé, dostali sme bod S, taký, že vlastne platí, že veľkosť AS je taká istá ako BS. A ešte k tomu doplníme, že S patrí úsečke AB, aby nevznikli nejaké disproporcie, či to, kde ten bod vlastne je. Takže leží v strede medzi týmito dvomi a leží na tejto úsečke. No, teraz môžem zostrojiť vlastne kružnicu, kvôli tomu sme to robili. Tie trojuholníky budú dva, bude hornej časti a dole, ja spravím len jeden, dobre? To je, aby sme s tým nemali, aby ste neboli domýlení z toho. Takže urobil som kružnicu K. Tak, po tretie. Zostrel som kružnicu K. Čo je to za kružnicu? Stred mala v bode S a polomer bol polovica zo 6, takže 3 cm. Po štvrté, teraz si vlastne zoberiem do kružidla túto vzdialenosť, hej, túto stranu B. To máme 3,5 cm. 3,5 cm. Vďaka tomuto úžasnému čínskemu kružidlu. Tak, kružnicový oblúk, nazveme ho L. Po štvrté, spravili sme kružnicový oblúk L. Aký bol v bode A s polmerom 3,5 cm. Čo sme chceli, to sme dosiahli. Toto je náš bod C. Takže po piaté máme bod C. Ako sme ho získali? Bod C patrí prieniku čoho? L-ko sa mi preťalo s K-čkom. Teraz to už len pekne dokončím. Takže vidíte, že keď som priložil to pravítko cez rysku, to je jasné, že v tomto bode je naozaj pravý uhol. Takže to, čo sme chceli, to sme dosiahli.
Po šieste dokončíme trojuholník ABC. Spravíme ešte pre istotu kontrolu. To znamená, strana C má byť 6 cm, je. Strana B má byť 3,5 cm, je. A tento uhol má byť pravý, tak si urobíme kontrolu. Priložíme si pravítko s riskou. Chrumkavé. To na parádu, je tam pravý uhol 90 stupňov. Takže takto sa dá narysovať trojuholník s výškou pomocou talasovej kružnice.